Ja keď som to videl úplne, som mal bázeň v papule, sliny mi tekli. Keďže som to slúbil, tak pozrite sa všetci. Daj. Na bočiku je, chlapci, čo najlepšie? Koža. A musí zachrumkať a nesmie byť takáto, jak teraz to rozťahujem, sorry, brácho. Čo sa stalo? Kde bol čas? Tento týždeň každý zlíhava a najhoršie je to, že bojím sa, že zlíham aj ja. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.